Nachádzame sa v starobilom meste Levoča a stojíme na historickom námestí. Toto námestie bolo čiastočne zrekonštruované z eurofondov. To je fajn. Problém je v tom, že externý manažment pri tomto projekte robila firma Star.eu. Star.eu sa stala známou vďaka tomu, že vyhrala viac ako 150 projektov financovaných z eurofondov, pričom minimálne v 70 prípadoch vieme preukázať, že tie verejné obstarávania boli len na oko, boli v podstate dohodnuté a boli robené tak, aby firma Star.eu získala čo najvyššiu sumu. Napríklad v prípade tohto projektu celkové náklady na rekonštrukciu boli zhruba 800 000 eur a firma Star.eu získala zákazku na externý manažment za takmer 25 000 eur. Pričom podobné projekty, napríklad v Novej Bani, realizovali iné firmy za tretinovú sumu, teda ten externý manažment za zhruba tretinovú sumu. Okrem toho mesto Levoča získalo ďalšie 3 projekty, čiže dohromady firma Star.eu vyhrala externý manažment vo všetkých 3 verejných obstarávaniach, ktoré robilo mesto Levoča. V tom čase bol primátorom Miroslav Vilkovský zo strany Smer a firma Star.eu získala takmer 90 000 eur na týchto projektov, ale tých projektov na celom Slovensku bolo viac ako 150. Tie, ktoré máme zmapované, tak tam firma Star.eu získala viac ako 1,5 milióna eur. Ešte v prípade firmy Star.eu treba dodať, že túto firmu v roku 2008 odporúčal starostom a primátorom za stranu Smer vtedajší generálny manažér strany Smer Jan Richter, ktorý je v súčasnosti ministrom práce, sociálnych vecí a rodiny. Na Slovensku platí nielen vyhraj voľby a môže všetko. Na Slovensku platí vyhraj nielen parlamentné, ale aj komunálne voľby a môžeš ešte viac. Have a seat. Very good. Have a seat.